Teraz nevyznám ti lásku, ako kedysi Júlii Rómeo, ale bude to tiež od srdca, ako keď píše Paulo Coelho. Osud zosiela nám denne do cesty mnoho osôb, mnoho tvári s charakterom rôznorodých podôb. Len niektorí z nich v nás nechávajú svoju pečať. Sú naše diamanty, ich hodnota nebude už klesať. Keď máme vnútri tmu, keď aj smútok tam znie, ich úsmev je svetlom, pôsobí ako bolesť tíšiaci liek. Chcem ti povedať, že pre mňa znamenáš mnoho. Viem, niektoré veci tu jednoducho neobsiahnem slovom. Snáď až v objatí pocítiš zmysel týchto vied, že si z tých osôb, ktoré tvoria môj najcennejší svet. Ak zajtra zmiznem a ocitnem sa niekde ďaleko, ak sa už neuvidíme navždy, na veky vekov, budem vždy s tebou. Vo vnútri totiž vezmem si ťa. Veď človek nikdy nevie, tá budúcnosť je akási rozmanitá. Vzdávam Bohu vďaku za to, že si, za to, že ťa mám. Však človek je kolotoč, ktorý by sa nemal točiť sám. A práve priatelia sú sviece na mojej životnej púti. Smejú sa so mnou, podržia ma, keď mi je na nič, keď vnútro smúti. Chcem ti povedať, že v srdci mám tvoju pečať. Že si diamant, ktorý nebudem chcieť predať. A čo aj svet zajtra zrúti sa ako statier kameň. Poznal som priateľstvo, ten pravý lásky prameň. A preto ďakujem.